Realizme Spartan Biliyor'da kvôli tomu, že SFZ a disciplinárna komisia nezmyselným spôsobom nám zatvoria štadión a miesto toho, aby sme pozbudili našich chánov na štadióne, musíme ísť do Amfika a pozerať to na videu. Okrem toho, všetci dobre viete, že bola tu od 1. januára platí nový zákon, ktorý nepekným spôsobom kriminalizuje to, čo my máme radi. Pyrotechniku, všetky veci, ktoré sa týkajú ultras. Preto vás poprosím, pripravili sme petíciu, ktorou chceme podpísať to, aby sa mohla používať pyrotechnika nejakým spôsobom na štadióne podobne, ako to je v Norsku, prípadne v Nemecku a začína sa meniť aj iných krajinách. Ešte raz, sme tu hlavne kvôli tomu, aby sme dali najavo, že nesúhlasíme s tým, akým spôsobom si SFZ a disciplinárna komisia predstavuje futbal. To znamená futbal bez fanúšikov, bez akéhokoľvek prešetrenia. Za nezmyselné útoky policajtov, ktoré budú prešetrované a verím tomu, že sa nakoniec ukáže pravda na našej strane. Myslím, že takýto zápas, tak to je úplne, to sme nemali ani hrať potom bez tých divákov, lebo však to je hrozné. To bol horší zápas, ako keď sme hrali prípravné zápasy, lebo tam došli tí ľudia a bolo to cítiť a toto ja si myslím, že ja neviem, ak chceme potom prilákať tých ľudí, keď ich budeme stále dávať preč. Predsa len všetci vieme, že sú najlepší a keď nebudeme púšťať ani ich na štadión, tak potom sa môžeme to vykašľať už všetci. Bohužiaľ, no, zápas bez atmosféry, to je také, neviem, pre nás hráčov to je také o ničom hrať bez divákov a možno aj to trošku ovplyvnilo, že nás chýbal nám ten 12. hráč, no, čo v Trnave býva zvykom, že nás podporia. Jednoducho takýto futbal sa nepáči ešte teda neviem, keď pridám k tomu, že bolo tam počuť každé slovo, to je výgrc, že sa hrá futbal bez ľudí, lebo to, ja si myslím, že aj to ovplyvnilo, je to tragédia.